Náš najväčší strach nie je, že sme neadekvátni. Náš najväčší strach je, že sme dokonali, že sme úplne perfektní, nepremožiteľní, za všetky hranice. Aký je tvoj strach? Teraz bol tu pred chvíľou mňa Matúš a hovorí, že teraz, odkedy takto je tu v Prahe nejaký týždeň, tak je strašne, strašne veľmi čisté jedlo. Ako tým myslím proste ovocie, zelenina, ktoré sú úplne čisté, proste nejaké obchávanie, nejaké zložité proste kombinácie, nejaké ťažké jedla. A že už nedokáže vydržať s tou prázdnotou a s tou čistotou a že si proste musel dneska dať, ja neviem čo, aj nejaký plesnivý syr a nejaké také veci. Hej. Tak hovorím, že okej, že kú, proste ja sa z toho smením. Pretože tiež som si presne týmto istým zažil. Teraz neboj sa v sebe rozvinúť úplne celý svoj potenciál, neboj sa byť perfektný, neboj sa proste byť dokonalý. To je to, čo sa ľudia boja. To je ten problém, proste, ktorý väčšina ľudí má. Nie je to, že bojím sa, že zlyhám, bojím sa, že mi to nevyjde, bojím sa, čo si mi niečo iný pomyslia. Nie, väčšina ľudí sa bojí toho, že bude úplne, všetko bude fungovať skvele, že presne môj život bude presne taký, ako ho ja chcem. Že, a teraz tu nejde ani tak o to, že pozrieť sa akože sám do seba a že byť sám do seba, tu ide o to úplne s mojim ja byť proste, s mojim úplne vnútrom, bez všetkého rozptýľovania. Teraz skús napríklad si sadnúť a väčšina ľudí nedokáže ani ísť na vecko na 5 minút a tam proste sedieť 5 minút, a na nič nemyslieť a akože ničím sa nerozpytovať, nevzať tam mobil, nevzať si tam nejakú knižku alebo nejaké časopisy a tam čítať, pretože proste sa boja byť sám za sebou, boja sa tej dokonalosti, boja sa tej krásy, ktorá proste z toho vyžaruje. A teraz tu nie je to tá myseľ, s ktorou nedokážeme byť, pretože naše ja a naša myseľ sú nejaké dve rôzne veci. Je to práve to ja, ktorého sa bojíme proste. Keď myseľ sa vypne, keď nie je nad čím rozmýšľať, tak sa dostáva na povrch to skutočné ja, proste to svetlo, to úplne tá dokonalosť, proste, ktorá z nás vyžaruje. Proste to je úplne perfektné, lebo to je vlastne to, čo sme my sami. A teraz úplne s nami samými sa spojiť a byť s nami samými proste v tichu a v kľude. A to je to, čo je úplne ťažké a to je to, z čoho vzniká úzkosť. Teraz, čo je to úzkosť? Úzkosť je nejaký psychický stav, proste úzkosť sídli v mozgu, na tom sa asi zhodneme. Proste v našom mozgu, ktorý funguje na základe nejakej energie, proste, ktorá má energetickú hladinu. A teraz, aby sa ľudia zbavili tejto úzkosti, tak potrebujú znižiť túto hladinu mozgu, energetickú. A to spravia tak, že zjedia niečo fakt ťažké, proste niečo, nejaké ťažké jedlo, napríklad nejaké čokolády, nejaké nutely, nejaké zmrzliny, proste sa nažerú, alebo nejaké úplne ťažké kombinácie jedál. Po prípade vitariáni, ktorí také veci nemôžu, tak si dajú napríklad orechy alebo kopu tučných jedál, alebo pomiešajú 10 000 rôznych vecí do jedného jedla a toto zožerú, lebo potom majú také fajné, ťažké brucho. A potom sú takí ťažší a tá energia z mozgu sa musí vziať do brucha, aby dokázala stráviť tú ťažkú potravu a tým vlastne klesne úzkosť v našej hlave. A vlastne podľa mňa, to by som chcel povedať, nehovorím, že som nejaký dokonalý alebo že viem všetky odpovede, lenže v januári a februári som si proste robil posty, som každú nedeľu sa postil proste jeden deň do týždňa, čisté iba voda, jedol som nenormálne čisté jedlo, proste mono ovocie na večeru, sem tam nejaké šalaty, možno, že ani neboli dobré šalaty, proste v zime bola katastrofálna kvalita, tak som možno, že jedol 4 šalaty za 2 mesiace. A takto všetko začalo vychádzať na povrch, ako sa človek takto čistí, to nie je iba o fyzickom telu, fyzické telo to je proste úplne nič. Proste strava, zmeniť stravu a prestať jesť sračky, to je najjednoduchšia vec na svete proste. Ale tu ide o tú psychiku, proste tu ide o to spirituálno. Že sa začína úplne vyčisťovať celá psychika, proste všetky tie nanosy a všetko to bahno sa dostáva na povrch a sa to všetko akože umýva preč a ide preč a človek dokáže všetky emócie oveľa lepšie cítiť. Ja som bol úplne prekvapený, ja som nemal problém sa rozplakať, keď proste niečo bolo ťažké. Proste som oveľa silnejšie cítil lásku proste, že som, ja som potreboval lásku a ja som chcel dávať lásku vonku. A človek si takto proste čistí od všetkých tých emócií, alebo všetko to vypláva proste na povrch. A to je to, čo spôsobuje surová strava. A zároveň s týmto prichádza aj taká tá úplne čistota a prázdnota, akože tá dokonalosť a tá ľahkosť. Ľahkosť, to je to správne slovo preto. A teraz človek sa bojí tejto ľahkosti proste, alebo prázdnoty proste. Nie je nejaký zmysel zrazu. Proste som tu, akože nie je to ani nič také, že by ma niečo bolelo, nič ma nebolí. Nič nemám upchaté, proste nič ma nesvrbí, nič nie je také ťažké, alebo čo, nie som unavený, proste mám kopu energie. Akorát, že teraz, čo teraz proste človek vidí, pozera sa a nie je to vôbec nič, čo by malo nejaký skutočný zmysel, alebo čo by proste nejaký životný cieľ, proste nejaká misia, nejaké poslanie,
Proste na ničom nezáleží. Proste sme čisto nejaké bytosti, ktoré plávajú v nekonečnom otvorenom vesmíre. Nejaký pevný bod nie je. Proste všetko je nekonečné svetlo a nekonečná prázdnota, ničota. A my iba chodíme hore dole a plávame, proste keď som, akože, keď verím iba sám seba, hej, akože moju dušu. A teraz týmto sa zmieriť, tak to je vec, ktorá fakt chce, fakt akože to chce veľkú dávku snahy, ale za, na druhej strane podľa mňa ovocie je úplne slabúčke proste. Čiže, čo chcem povedať je, musíš sa zmieriť s tým, že na ničom nezáleží, proste nič neexistuje, nič nie je nejaké dôležité, nič nie je podstatné, proste sme tu iba my, so svojím telom v prázdnote a v ničote. A proste sme úplne ľahkí a proste jeme ľahkú stravu. A teraz neboj sa toho prijať toto, to ako to je. Proste to je tá dokonalosť, to je tá, to perfektné proste, čo tu máme v tom. To je taký ten pocit úplne, že krásy a úplne také ľahkosti a nejaký problém nemám a všetko je skvelé. A ľudia sa teraz to potrebujú knockoutovať. Proste ľudia sa boja tejto dokonalosti, ľudia sa boja dovoliť svojmu potenciálu, aby sa v nich rozvinul, aby mali celý život presne tak, ako chcú, aby si všetky svoje túžby spravili, proste, aby si všetky svoje túžby splnili. Si to vezmi nejaké, poviem ti nejaké príklady. Prečo si myslíš, že ide sa decko teraz, akože idú sa mladí v piatok večer opiť do mesta? Lebo nedokážu vydržať sami so sebou. To je práve to, proste, ísť do lesa na 24 hodín a vydržať tam byť sám so sebou a nejaké rozptýlenie, nejaká hudba, nič proste. Iba ja a proste zatvorené oči a sedieť. Ale ani nie, že zaspať, alebo tak proste byť úplne pri vedomí. A to je na tom ťažké. Preto proste potrebujú sa ísť rozbiť, proste potrebujú sa úplne vypnúť, potrebujú sa knockoutovať, aby to konečne nemuseli znášať tú prázdnotu a tú ľahkosť toho bytia, tú krásu. Chcú to proste vypnúť preč. Alebo keď sa im podarí nejaká super vec, idú oslavovať, tak pravda, že musíme sa úplne opiť. Musíme všetko vypiť a úplne proste byť opitý a úplne sa vypnúť a úplne sa vedieť, ako hovorím. Všetko to je o tom. Ale prečo napríklad vidím nejakú krásnu ženu pred sebou a hamím sa jej pozrieť do očí, alebo keď akože sa na ňu pozerám, ona sa pozrie mne do očí, tak sklopím zrak. Pretože tiež sa bojím tej prázdnoty, bojím sa tej dokonalosti, bojím sa tej krásy. Proste nedokážem ju prijať, nedokážem ju akceptovať a proste nedokážem vyslať jasný úmysel, že chcem proste túto krásu v svojom živote a chcem túto dokonalosť a chcem, aby bol môj život úplne krásny a perfektný. Alebo kloktanie. Teraz môžeš to vidieť aj na mne, veď nehovorím, že som nejaký dokonalý alebo niečo podobné, alebo že mám všetky odpovede, tiež kopu veci proste nevieme a myslím, že je milión ľudí oveľa lepší na svete ako ja, aj tu na Slovensku, lenže nikto sa neodhodla do toho proste robiť nejaký taký projekt, ako ja teraz robím. Proste ja potrebujem všetky tieto informácie dať vonku na povrch, proste chcem so svetom zdieľať túto absurditu, čo tu akože máme, že ľudia si myslia, že choroby sú nevyliečiteľné, alebo si myslia, že so starnutím prirodzene prichádzajú proste ťažkosti zdravotné a je to hrozný stav a ľudia musia byť slabí a musia byť neohybní. Proste úplne nonsens. Hej, ale tak som si povedal, že proste som aký som, mám kopu nedokonalosti, nie som perfektný, ale môžem si sadnúť takto pred kameru na 15 minút, na 10 minút denne a proste s vami zdieľať všetky tieto veci, ktoré mi chodia po rozume a možno, že ja nemám pravdu a možno, že to vieš lepšie, to nepochybujem o tom, že to vieš lepšie. Ale chcem teraz toto povedať, pretože mi je potom ľúto, keď kamoš musí jesť nejaké syry alebo brinzy alebo hociaké blbosti, len kvôli tomu, že nedokáže proste tú prázdnotu v sebe prijať. On mi normálne aj akože hovorí, pretože sme sa o tom akože bavili, že to, že nič nie je proste nič, tak to pre neho nedáva moc zmysel. Hej. Ja hovorím, že buď nie je nič, alebo si to všetko buď sa zmierie s tým, že nič neexistuje, na ničom nezáleží. Ináč skvelá knižka Carlos Castaneda Oddelená skutočnosť. Tam to úplne krásne popisuje, proste na ničom nezáleží, iba chodíš po svete a sa smieš proste. Ovládaná pošetilosť, to sa nestáva často. Pokiaľ nie som moc vzdialený od seba, tak proste si to uvedomujem, že idem proste vonku, iba sledujem ľudí, ako každý sa niečo snaží, každý niečo chce a ja sa z toho všetko iba smiem, proste ja som iba veselý a je to všetko sranda. To je jedno, každopádne chcel som povedať, že buď sa zmier s ničotovou prázdnotou, alebo ju vypln láskou. Proste vypln úplne celý svet svoju lásku, proste láska ku mne, láska ku vám proste, láska k celému svetu, láska k nejakej žene, láska k svojej rodine, láska ku stromom, ku kameňom, ku prírode, ku celému vesmíru. Proste vypln toto všetko láskou a nebudeš sa musieť s tou prázdnotou proste vyrovnávať. Lenže ja som sa s tým zmieril proste, pretože už fakt bolo neznesiteľné. A som si povedal, že OK, že na ničom nezáleží, že kašľam na to, že všetko je proste perfektné, všetko je také, ako má byť, všetko je skvelé. A čo, všetko bolo preč, proste spadlo to zo mňa. A môžem teraz
som robil trojdenný post, proste 3 dní som nič nedol, iba pil vodu. A vôbec nejaký problém, to vôbec to nebolo akože ťažké psychicky, emocionálne. Proste som akože bol očistený, bol som zmierný sám so sebou, bolo to úplne perfektne. Teraz ako sa ľudia snažia túto dokonalosť proste ešte zablokovať. No, to je napríklad plynulé rozprávanie. Keď rozprávaš úplne plynulo, tak všetko, akože tak vyjadruješ veľa perfektných, veľa krásnych slov, proste veľa múdrych vied, veľmi rýchlo za sebou. A to je de facto perfekcionalizmus, to je de facto proste skvelá vec, keď dokážeš takto rozprávať. Ľudia sa toho teraz boja, ľudia potrebujú sa zajajkávať, potrebujú kloktať, potrebujú hovoriť, že no, že, pretože týmto vlastne spomaľujú množstvo tých myšlienok, ktoré dokážu za ten čas vyjadriť a tým vlastne zreďujú tú intenzitu tej krásy proste, ktorú vyjadrujú, proste, ktorú zo seba dostávajú. Čiže dovol tej dokonalosti, nech z teba vyjde vonku, nech proste sa v tebe prejaví, nech dovol, aby si mal úplne krásny život, aby všetko ti vychádzalo presne tak, ako to chceš. Proste sa tomu nebrán, sa s tým zmier, proste rozvin to v sebe. A takisto sa ti aj potom zlepší schopnosť vyjadrovania, pretože nebudeš sa báť vyjadriť kopu skvelých myšlienok a múdrych vied, proste naraz, rýchlo, bez kloktania, bez zajekávania sa, bez hovorenia že. Potom ďalšie, no, rozpíľovanie sa, Facebook, hudba a všetky tieto ďalšie veci. Proste ľudia nevedia byť v miestnosti a byť bez hudby niektorí. Proste potrebujú v kuse sa rozpíľovať, pretože by to bolo nezmyselné proste byť sám so sebou, proste byť dokonalý. Čiže neboj sa toho, neboj sa rozvinúť úplne celý svoj potenciál, neboj sa byť sám so sebou, úplne sám so sebou, proste ty so svojím ja. Proste nejaká myseľ, proste každá myseľ je úplne niečo iné. Si to akože ty sám so sebou. A prečo by si sa inak mal niekedy vôbec hnevať na seba? Aký je to zmysel, keď si to uvedomíš? Ty, tvoja myseľ sa hnevá sama na seba, proste. Akože no, tvoje ja sa hnevá samo na seba. Ako sa môže tvoje ja hnevať na seba, proste? Hovoriť, že niečo som urobil niekedy zle, lebo som to bol ja sám. Nemá to absolútne nejaký zmysel, proste. Úplne prestan sa hnevať sa na seba. A každá jedna šanca je, každý moment je šanca proste na zmenu. Keď máš nejakú šancu, dostaneš nejakú šancu a ju premárneš, tak ver tomu, že príde druhá šanca. A teraz, keď túto druhú šancu nevyužiješ, tak ešte nezúfaj, pretože ani sa nenazdáš a čo chvíľa príde ešte jedna šanca. Lenže teraz ani keď túto jednu šancu už nevyužiješ, tak stále príde ďalšia šanca, to pochop, stále príde ďalšia šanca. A ďalšia, a ďalšia, a ďalšia. Neexistuje jediný človek živý na tejto zemi, ktorý by nemohol začať odznova. Proste prítomnosť žije v prítomnosti, vesmír vznikol v prítomnosti a pokračuje v prítomnosti, minulosť je dôsledok prítomnosti, budúcnosť je dôsledok prítomnosti. Proste žiješ v prítomnosti, od tohto okamžiku môžeš všetko zmeniť, proste môžeš úplne to sebe dovoliť, túto krásu a túto, proste aby všetko bolo perfektné, všetko bolo krásne, všetko bolo skvelé. Ok, aby to nebolo moc dlhé video, dúfam, že ste z toho niečo pochopili. Proste ma to nebaví, keď ľudia hovoria, že musia ono jesť nejaké ťažké jedlá a blbosti a proste aké to je, ani nevedia vydržať, jesť čisto úplne a jesť krásne. Proste čo sa bojíš? Proste buď úplne sám so sebou, proste dovol tej dokonalosti, nech tebe vznikne. Nemusíš sa proste knockoutovať, nemusíš sa opíjať, nemusíš sa vypínať a všetky tieto nezmysly. Je to ťažké a ja to tiež sám nedokážem poriadne spraviť. Ale snažím sa, pracujem na tom, aspoň si to uvedomujem. Tiež niekedy dám olivy a kešu, proste moje také jedlo, proste, ktoré ma vypne. Ale aspoň si to uvedomujem a dúfam, že ma teda chápeš. A to je všetko. Takže si perfektný, si úplne dokonalý človek. Všetko je skvelé, tvoj život je úplne skvelý, všetko je presne tak, ako má byť. Jediná vec nie je inak. A všetko bude ešte lepšie. Takže neboj sa proste byť úplne dokonalý, byť perfektný, buď úplne najlepší zo všetkých ľudí, buď najlepší. Miluj sám seba, miluj všetkých okolo. A vidíme sa v ďalšom diele. Moje meno je David a díky moc, že si pozval toto video. Čau.